Vieš, čo urobil môj Pán, vieš, čo urobil môj Pán. Uzdravil mi telo, moju mysl tiež, spasil ma a zachránil, o jeho meno chváliť chcem. On je navždy ten istý, tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Vieš, čo urobil môj Pán, vieš, čo urobil môj Pán. Uzdravil mi telo, moju mysl tiež, spasil ma a zachránil, o jeho meno chváliť chcem. On je navždy ten istý, tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Vieš, čo urobil môj Pán, vieš, čo urobil môj Pán. Uzdravil mi telo, moju mysl tiež, spasil ma a zachránil, o jeho meno chváliť chcem. On je navždy ten istý, tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Vieš, čo urobil môj Pán, vieš, čo urobil môj Pán. Uzdravil mi telo, moju mysl tiež, spasil ma a zachránil, o jeho meno chváliť chcem. On je navždy ten istý, tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Tiež poď a chvál ho, čo Pán ti učiní. Pane, vždy, keď tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidieť tvoju krásu smiem, a keď okolo mňa veci šednú, ty svieti sám. Keď ma dotyk tvojho srdca teší, a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci všednú, ty svieti sám. Život ti dám, život ti dám, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám, tvoj chrám. Život ti dám, život ti dám, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Pane, vždy, keď tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidieť tvoju krásu smiem, a keď okolo mňa veci šednú, ty svieti sám. Keď ma dotyk tvojho srdca teší, a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci šednú, ty svieti sám. Život ti dám, život ti dám, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám, tvoj chrám. Život ti dám, život ti dám, veď preto ho mám, aby bol tvoj chrám. Padáme na svoju tvár pred tebou,
Tvoja milosť je a večná láska pre Tebou. O Ježiš, Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Padáme na svoju tvár pre Tebou. O Ježiš, milosť je a večná láska pre Tebou. O Ježiš, Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Baránok. Padáme na svoju tvár pre Tebou. O Ježiš, milosť je a večná láska pre Tebou. O Ježiš, Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Baránok. Si môj Pán, si môj Pán. Dobre viem, že práve Ty si môj Pán. Z mojich úst nestále znie chválospev a žehnanie, lebo viem, že práve Ty si môj Pán. Z mojich úst nestále znie chválospev a žehnanie, lebo viem, že práve Ty si môj Pán. Si môj Pán. Si môj Pán. Dobre viem, že práve Ty si môj Pán. Z mojich úst nestále znie chválospev a žehnanie, lebo viem, že práve Ty si môj Pán. Z mojich úst nestále znie chválospev a žehnanie, lebo viem, že práve Ty si môj Pán. Amen. Drahí bratia a sestry, prajem vám príjemné nedeľné ráno a som vďačný Bohu, že môžem priniesť Božie slovo, Boží pokrm pre nášho ducha dnešný deň. Tak ako každý deň máme raňajky, obed a večeru, naše telo potrebuje stravu, kvalitnú stravu, tak aj náš duch potrebuje
kvalitný Boží pokrm. Verím, že Boh prináša Božie slovo dnešný deň a Božie slovo má moc. Keď sa zmieša s našou vierou, má moc meniť naše životy. Má moc prinášať uzdravenie, vyslobodenie, pomáhať aj v našom praktickom živote. A o tom bude dnešné slovo. Ale skôr ako pôjdeme ďalej, sa vrátime ešte raz k nášmu projektu, ktorý máme ohľadne Nigérie. Veľmi som vďačný Bohu za bratov a sestry, za ľudí, ktorí posielate alebo ste poslali finančnú podporu na projekt Kúpy volov so záprahmi. Do tejto chvíle máme vyzberaných skoro 7400 eur necelých, takže chýba nám už len kúsok, takže verím, že tento mesiac august to uzavrieme a by sme boli veľmi radi, keby sme tú sumu vyexpedovali, zaokrúhlili na 7800 eur, aby sme ju mohli poslať na účet do zboru v Nigerii, v Kadune, bratovi pastorovi Tundemu Bolantovi. A verím, že budeme mať spätnú väzbu o prijatí financií a nielen o tom, ale budeme informovať aj o kúpe. Budeme informovať, prinesieme fotky, ak sa bude len dať a budeme sa modliť naďalej za bratov, sestry, za pastorov, za celý ten projekt, aby slúžil pastorom, slúžil zborom, aby Božie kráľovstvo sa mohlo niesť na severe Nigérie. Takže budeme stále prinášať informácie. Veľmi pekne ďakujem vám všetkým. Ďakujem živému Bohu, že sa postaral. Je to zázrak pre mňa a je to veľké svedectvo. Keď sme sa vrátili v novembri z Nigérie, tak v mojom srdci bola túžba pomôcť aj bratom, sestram, ktorí sú v neľahkých podmienkach na severe Nigérie, na hraniciach s Nigerom alebo v Nigerii, kde prednedávnom sa udial prevrat štátny. Je to prostredie, ktoré je veľmi ťažké pre duchovný život, pretože v tom prostredí pôsobí Boko Haram, teroristická organizácia. Sú veriaci ľudia, ktorí kladú život kvôli svojej viere na týchto miestach, takže je to veľmi nebezpečné miesto. Ale vďaka Bohu za pastorov, vďaka Bohu za zbory, ktoré sú tam, ktoré žijú, ktoré zvestujú Krista a aj v tom môžeme pomôcť aspoň nejakou čiastkou aj tejto práci. Tak poďme sa spolu modliť a poďme dávať i pastora Tundeho Tínu, aj celý zbor do Božích rúk, aj to dielo na severe Nigérie, aj v Nigérii, v celom okolí. A nech Boh je vyvyšený, nech tá suma, ktorá sa verím, že pošle v auguste, nech slúži Bohu. A ja sa veľmi teším, moje srdce plesá v Bohu, že Boh má ľudí v našom štáte, v celom okolí, ktorí majú srdce otvorené pre misiu. Ja som vďačný Bohu, že tie peniaze nejdú nám, ale idú von. Idú von na misiu pre ľudí, ktorí sú vo veľkej núdzi. A preto ďakujem Bohu za náš postoj, nášho zboru postoj, že môžeme slúžiť a vieme si tie peniaze predstaviť aj inde, ale sme vďační Bohu, že ich vysielame von. Vysielame vonku na misiu pre ľudí, ktorí slúžia Bohu. Pane, ďakujeme Ti za pastora Tundeho, ďakujeme Ti za Tínu, za celý zbor, Pane Ježiši, za bratov a sestry v tom zbore, v celom okolí, Pane. Ďakujeme Ti za prácu, ktorú robia na celom severe Nigérie, v Nigérii, v celom okolí. Pane Ježiši Kriste, veľmi Ti ďakujem za každé jedno srdce, ktoré prispelo aj na túto zbierku a tá suma sa uzatvára a budeme môcť poslať túto zbierku, Pane, aby slúžila Božiemu ľudu, aby Tvoje meno bolo vyvýšené, uctievanie. Pane, žehnáme pastori Tundemu, žehnáme celému týmu, Pane, a vyjadrujeme Ti vďaku za týchto ľudí, ktorí sú verní Bohu v tých podmienkach neľahkých pre evanjelium, že sú svedectvom živého Boha, že Boh je živý a mocný Boh, aby skrze nich pôsobil. Vyvyšujeme Tvoje meno a ďakujeme Ti za nich, Pane Ježiš. Ďakujeme Ti za ich nasadenie, za ich vernosť, Pane, za ich trpezlivosť, Pane. Ďakujeme Ti za ich prácu, Pane. Modlíme sa, aby tá práca rástla na celom severe, aby Božie kráľovstvo sa šírilo, Pane. Veľmi Ti ďakujeme, drahý Ježiš, že miluješ svoj ľud tam, Pane. Že máš tam svoje deti, Pane Ježiši Kriste, a že si Boh nadprirodzený, Pane. Použij si ich. Použij si aj túto zbierku, Pane. Použij si tento projekt, Pane Ježiši Kriste. Nech naozaj, Pane, sa môže šíriť Tvoje slovo. A tak Ti veľmi ďakujem, Pane, že si nám pomohol. Je to veľké svedectvo aj pre mňa, aj pre celý náš zbor, Pane Ježišu Kriste, že tá suma sa vyzbierala, Pane, že môžeme poslať preč, Pane Ježiši, na miesto, kde si ho Boh použije. Amen. Amen. Dnešný deň, milí bratia a sestry, pôjdeme ďalej a budeme rozprávať o Božej láske agape v praktickom živote kresťana. A budeme čítať celú 13. kapitolu, ale budem sa venovať veršom od 8. do 13. verša, ale prečítame celú 13. kapitolu, nie je veľa, je to 13 veršov. A dnešná téma je Božia láska v praktickom živote.
Apoštol Pavol píše v 13. kapitole 1. listu Korinťanom, keby som hovoril ľudskými jazykmi, ba aj anielskými a lásku by som nemal, bol by som iba ako cvenžiaci kov a zvučiaci činel. A keby som mal aj dar prorokovať a poznal by som všetky tajomstvá a mal by som všetko poznanie a keby som mal takú silnú vieru, že by som hory prenášal, no lásku by som nemal, nič nie som. Pavol hovorí, nie som nič, som nula. Ak by som rozdal všetok svoj majetok a ak by som vydal svoje telo, aby som bol upálený, no lásku by som nemal, nič mi to neosožilo. Láska je trpezlivá. Význam toho slova je dlho znášajúca, dlho trpiaca. Trpezlivá, keď je jej ukrivdené. Láska je dobrotivá. Myšlienka tohto slova je snaha výjsť zo svojej cesty. Konanie pre dobro druhých, aj keď nám samotným to neprospieva. Pavol ho píše ďalej a hovorí, láska nezávidí, nie je žiarlivá a túži po najlepšom pre druhých ľudí, pre bratov a sestry. Láska sa nevystatuje alebo nevychvaľuje. Chválenie je dielom seba prezentácie. Láska sa nenadúva. To znamená, že nie je arogantná. Nespráva sa neslušne. Čiže nie je hrubá, nie je bezohľadná, nie je ľahostajná. Láska nehľadá svoj prospech. To znamená, že nehľadá svoje vlastné práva. Netrvá na svojich vlastných právach. A láska sa nerozčuľuje. To znamená, nie je rýchlo vydráždená, vyprovokovaná. Nepočíta krivdy. To slovo znamená, nevedie si záznamy, kto kedy jej ublížil. Nedrží to v sebe, nečaká na pomstu a nie je nenávistná. Nikdy sa neteší z toho, keď iní idú zle, robia zlé veci. Čiže neraduje sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Neraduje sa zo slabín druhých ľudí, z ich nedostatkov. Nezneužíva ich nedostatky. Ak používame slabosti druhých na to, aby sme my boli posilnení, to je hriech. Ona to nerobí. Ohováranie je to, keď hovorím pravdu o druhom za jeho chrbtom, aj keď sú to pravdivé veci. Keď zneužívam slabosti druhých bratov a sestier, preto aby ja som vybudoval svoje ja. To všetko Božia láska agape nerobí. Neraduje sa z nepravosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetkého sa nadeje a všetko vydrží. Láska agape nikdy nezanikne, alebo neprestáva. Proroctva sa pominú, jazyky umlknú, poznanie bude prekonané. Lebo šťastie iba poznávame a šťastie prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, to, čo je čiastočné, sa pominie. Keď som bol dieťa, píše Pavol, hovoril som ako dieťa, zmýšľal som ako dieťa, usudzoval som ako dieťa. Keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Teraz vidíme len akoby v zrkadle, v záhade, ale potom z tváre do tváre. Teraz poznávam šťastie, ale potom budem poznávať tak, ako som bol spoznaný. Teraz teda zostáva viera, nádej a láska. Tieto tri, ale najväčšia z nich je láska. Ľudská láska má vždy podmienky, dôvody a očakávania, aby som niekoho miloval. Preto hovoríme, budem milovať keď. Láska, ktorá závisí od podmienok. Prichádzame s podmienkami, že budeme milovať niekoho, keď splní tieto naše podmienky. A keď tieto naše podmienky nesplní, tak ho nebudeme mať radi. Alebo hovoríme, budeme milovať pretože si pekný, pretože si talentovaný, pretože mi dávaš peniaze, mi pomáhaš, pretože si ku mne milý a neviem čo všetko ešte. Pretože máš tieto vlastnosti a veci, tak ťa milujem. Keď ich nebudeš mať, tak ťa prestane milovať. Keď sa naše podmienky, naše očakávania nenaplnia, tak sme sklamaní, sme zranení, sme smutní, sme zahorknutí, odsudzujúci, kritizujúci seba a druhých. A je tu jediný dôvod, prečo to všetko robíme, pretože konáme nie skrze Božiu lásku agape, ale skrze ľudskú lásku.
A tomu potrebujeme všetci porozumieť. Kedykoľvek budeme jednať z ľudskej lásky, budeme zranení, budeme sklamaní, budeme mať nenaplnené očakávania, budeme odsudzujúci, kritizujúci druhých a seba. Ale toto nie je Božia láska. Takto sa Božia láska nespráva. Božia láska je k druhým bohato štedrá bez ohľadu na to, či si to zaslúžia alebo nie. Apoštol Pavol píše Rimanom, no Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Čiže Božia láska je bezpodmienečná, nedáva podmienky. Kedy nás Kristus začal milovať? Nie vtedy, keď sme robili pokánie, vyznali sme mu svoje hriechy. Miloval nás stále, ešte predtým, ako sme sa narodili, a narodili sme sa v hriechu, keď sme boli hriešni. Božia láska nekladie podmienky, kedy nás bude milovať a kedy nie. Boh nás miloval ešte, keď sme boli hriešni. A chcem povedať, že Boh miluje teba. V akejkoľvek situácii sa nachádzaš, akýkoľvek hriech si urobil, akúkoľvek zlú vec v svojom živote si urobil, chcem ti povedať pravdu. Boh ťa neprestal milovať. Boh ťa neodsudzuje, Boh ťa stále miluje tou rovnakou láskou ako každého človeka. Je pravdou, že Boh nenávidí hriech, ale preto, aby nám odpustil hriechy, urobil všetko, poslal svojho syna, Ježiša Krista, aby zomrel za naše hriechy, aby každý, kto v neho uverí, to znamená aj ty, keď v neho uveríš a prosíš Boha odpustenie, akýkoľvek hriech to bol, pros Boha, aby ti Boh odpustil tento hriech, očistil ťa svojou svetou krvou a Boh to urobí. Boh to urobí. Boh vstúpi do tvojho srdca, Boh ťa očistí svojou svetou krvou a Boh ťa privinie svojou láskou. Ale chcem ti povedať, čokoľvek si urobil, Boh ťa neodsudzuje, Boh ťa chce zachrániť, Boh ťa chce priviesť k sebe, Boh ti chce pripraviť nádhernú budúcnosť a on ju pripravil. A preto Božia náruč je stále otvorená. Ktokoľvek sa vzdialil od Boha, ktokoľvek od Boha odpadol, ktokoľvek urobil akúkoľvek vec, chcem ti povedať, Boh sa nezmenil k tebe, Boh ťa neustále miluje. Boh ťa neustále miluje. Boh je láska a Boh je dobrý ku všetkým ľuďom, pretože to je podstata jeho bytia. Keď nám Pán Ježiš prikazuje, aby sme milovali svojich nepriateľov, potrebujeme porozumieť tomu, že Ježiš hovorí o tom, že je to naša voľba, naše rozhodnutie. Ako my ho budeme alebo nebudeme žiť. Ale jedno aj druhé rozhodnutie priniesú so sebou svoje ovocie. A keď sme Boží ľudia, keď sme Božie deti, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, prijali sme odpustenie hriechov, Svätý Duch naplnil nášho ducha. Keď sme pokrstili Svätým Duchom, naplnený jeho mocou, jeho prítomnosť, Božia láska agape prúdi v našom duchu, prúdi cez náš život. Je to láska Božia, ktorá nám pomáha prekonávať akúkoľvek problém, ťažkosť, ktorá nám pomáha odpúšťať tým, ktorí nám zraňujú, ubližujú. Nedokážeme to vlastnou silou. Aj dnešný deň bude výzva. Aj dnešný deň budú modlitby. Chcem povzbudiť každého z nás. To, čo nie je možné u ľudí, je možné u Boha. Boh prináša uzdravenie tam, kde je zranenie. Boh prináša odpustenie tam, kde je neodpustenie. Boh prináša nádej tam, kde je beznádej. V Bohu dokážeme odpustiť aj čokoľvek, čo nám ľudia urobili. Duch Svätý nám dáva silu. Duch Svätý dá tebe silu odpustiť. Tým, ktorí ti ublížili, zranili, aby si nedržal v sebe horkosť. Ľudskou silou sa to nedá. Ale mocou Svätého Ducha sa to dá. Keď prídeme dnešný deň k nemu, otvoríme mu svoje srdcia, je to možné. U Boha nič nie je nemožné. A preto táto láska skutočná, Božia láska, nie je založená na emóciách, ale na rozhodnutí. Je to voľba. My sa rozhodujeme každý deň nasledovať Pána Ježiša Krista. My sa rozhodujeme každý deň žiť v jeho odpustení. A Božie odpustenie to nie je len verbálna vec. Veľa kresťanov verbálne, čo si vyznáva, ale nenesie ovocie. Preto Božiu lásku poznáme po ovoci. Božie ovocie je radosť, pokoj, odpustenie. Milujeme, poznáme Božiu lásku agape, ako som teraz čítal. Toto je Božia láska agape. Ak toto Božia láska agape nerobí, to znamená, že nie je ovocie v danom živote človeka. Darmo bude verbálne prehlasovať niečo, keď neprinášame ovocie. Boh chce, aby Svätý Duch naplnil tvoj život. Aby Božia láska priniesla odpustenie do tvojho ducha, do tvojho života a toto odpustenie, aby si ty a ja nesol ďalej. Skutočná láska je voľba, rozhodnutie, nie je riadená emóciami.
Ako ľudia bez Boha sa riadíme emóciami. Alebo mnohí kresťania, keď nie sú plní Ducha Svätého, riadia sa emóciami. Pán Ježiš povedal, ale vám, ktorí počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov, čínte dobre tým, čo vás nenávidia. Žehnajte tým, čo vás preklínajú a modlite sa za tých, čo vás potupujú. To je veľmi silné miesto, ktoré z ľudského hľadiska v ľudskej sile nie je možné žiť. Nie je možné žiť ani 10 Božích prikázaní bez Božej pomoci. Ale Boh nám chce pomôcť za dnešný deň, aby sme Božie slovo praktizovali a prinášali veľa Božieho ovocia. Pán Ježiš hovorí, milujte svojich nepriateľov. Tento príkaz sa odvoláva na našu voľbu. Milovať našich nepriateľov je rozhodnutie poslúchnuť Ježiša. Čiže láska je voľba. Láska nie je cit. Láska je rozhodnutie. To je nad naše emócie. Veľakrát sme zvedení našimi emóciami. Najväčšou výzvou skutočnej lásky je mýtus o pocitoch, že skutočná láska je riadená pocitmi. Keď počujeme ľudí hovoriť, ja nechcem byť pokrytec, ja nemôžem milovať toho človeka, lebo to necítim. Chcem vám povedať, že to nie je biblické. Prečo? Pretože skutočná láska je voľba. Ona nie je založená na pocitoch. Vieme si predstaviť, že sme ovládaní emóciami, pretože nechceme byť pokrytci. Veľakrát potrebujeme povedať nie našim emóciám, lebo nie sú dobré v danom čase. Jednu z vecí, ktorú Pán Ježiš najviac kritizoval na tejto zemi, je pokrytectvo. Jeden z hriechov. A pokrytectvo znamená vedieť niečo, čo je správne a nekonať. Keď my vieme, že máme milovať našich nepriateľov a nerobíme to, pretože naše emócie sú na hony vzdialené od toho, to je pokrytectvo. Nedovoľme našim emóciám, aby riadili naše rozhodnutia. Božia láska je voľba, je moje rozhodnutie. Rozhodnutie žiť v odpustení a odpúšťať sebe, odpúšťať druhým. Emócie sú zradné. Ak nás niekto zraní, ťažko môžeme hovoriť o emóciách, že nám povedia to, aby sme odpustili. Je to vec rozhodnutia. Je to vecou rozhodnutia, že chceme byť verní svojim partnerom, aj keď dojde k nedorozumeniu v manželstve. Aj keď zraníme svojho partnera a príde pokušenie, ktoré pripraví nepriateľ v podobe muža alebo ženy na pracovisku, škole, susede, kdekoľvek. A zrazu príde pokušiteľ a začne nás pokúšať, pretože ten daný človek je zrazu k nám začne byť veľmi milý. A zrazu začneme porovnávať ho s našim partnerom. Naše emócie, naše vnútro je zranené. Sme zranení a nedávame si pozor. Začneme prechovať vo svojom srdci emócie k danej osobe. Tie, keď začneme rozvíjať, sa zakorenia v našom srdci a zvedú nás. Zakryjú nám skutočný obraz toho, čo sa stane, keď im podľahneme. A preto si stále potrebujeme klásť otázku, ak si nedáme pozor, ak padneme do tohto pokušenia, dovolíme svojim emóciám, aby nás kontrolovali, čo nás to stane? Čo sa stane? Mne, mojej žene, mojej rodine, reputácii evanjelia. Čo sa stane? Skutočná láska je voľba, je rozhodnutie milovať, nikdy nemôže byť riadená emóciami. A keď sme v manželstve prídu krízy, v manželstve prídu aj skúšky. Viete, čo je najlepšie robiť? Modliť sa. Volať k Svätému Duchu o pomoc. Tak zradné je, že nepriateľ pripraví druhého človeka do nášho života, ten zrazu začne byť milý. A zrazu nepriateľ začne naplňať naše emócie, naše túžby, naše priania. A zaslepí nám tak zrak, že keď si nedáme pozor, tak sklzneme. Chcem povedať každému z nás. Modlíme sa, volajme Bohu o pomoc. Boh má moc, aby sme žili čistý a svätý život. Boh má moc, aby sme ostali verní a boli verní v našom manželstve, v našich vzťahoch. Boh má moc. Ježiš je cesta, pravda je život. Ježiš je jediná naša kotva v našom živote. Nech nám Boh v tomto pomôže, aby sme obstali. Pán Ježiš hovorí, že nám dá nám silu a moc ducha, aby sme obstali v týchto pokušeniach. Skutočná láska rozvíja dobré návyky. O aký druh návyku sa jedná? My všetci sme stvorení tak, že žijeme s určitými návykmi. A niektoré návyky sú dobré, niektoré nie. Ráno, keď staneme, tak máme
dobré návyky, že sa umieme si zuby a máme osobnú hygienu. To sú dobré návyky. A to isté platí aj pre oblasť, o ktorej rozprávame, o milovaní ľudí. Určité návyky, ktoré robíme, nie sú dobré. Stiahneme sa, odplácame, máme horkosť, máme neodpustenie v svojom srdci, zachováme zranenie, nejednáme s nimi a robíme tieto veci automaticky, pretože sme si na to navykli, že takto budeme žiť. A sú určité dobré návyky, ktoré potrebujeme rozvíjať. Pán Ježiš hovorí, milujte svojich nepriateľov, čínte dobre tým, čo vás nenávidia, žehnajte tým, čo vás preklínajú a modlite sa za tých, čo vás potupujú. Pán Ježiš hovorí, milujte. Dáva prítomný čas a rozkazovací spôsob. Je to príkaz. To nie je voľba, je to príkaz. To nie je, že či ja budem cítiť alebo necítiť. Pán Ježiš hovorí, prikazujem vám, milujte sa navzájom. Pretože tento svet vás pozná podľa Božej lásky, tým, že sa budeme milovať jeden druhého. Ako máme milovať našich nepriateľov? Pán Ježiš hovorí, čínte im dobre. Opäť je to príkaz. To znamená stále, nepretržite, nie iba raz za čas. Čiže neodplácajte sa zlým za zlé. Pretože pomstiteľom všetkého je Boh. Jemu patrí pomsta, on odplatí. To je jeden zo spôsobov, ako činíme dobre. Neodplácame sa, keď mi ľudia ubližujú a robia zle. Nedržím v sebe pomstu, nenávisť. Kedykoľvek berieme pomstu do svojich rúk, bránime Bohu, aby on konal. Pozrite sa, Pán Ježiš hovorí, aby sme sa modlili za týchto ľudí. Kedykoľvek sa modlíme za našich nepriateľov a oni zlorečia, to zlorečenstvo padne na nich. Pretože tam jedná Boh s nimi. Ale kedykoľvek my začneme sa odplácať a my začneme sebe držať nenávisť, to sa obráti proti nám. A to sú dobré návyky, ktoré potrebujeme trénovať. Dovoliť Božej láske agape v našom živote, aby sa rozvíjala. Ako ju máme praktizovať takto? Modlíme sa za ľudí, ktorí hovoria o nás zle. Žehnajte im, prítomný čas, rozkazovací spôsob. Tento postoj majme stále. Čo znamená žehnať? Veľa ľudí rozpráva žena. Žena znamená prijať ti dobro. To znamená, nebudem ťa preklínať, nebudem ti zlorečiť, lebo ťa stvoril Boh. Nebudem hovoriť o tebe zlé, nebudem ťa ohovárať, nebudem špiniť tvoju reputáciu. Pán Ježiš hovorí, žehnajte. To znamená, prajte dobro týmto ľuďom, ktorí o vás rozprávajú zlé. A modlite sa za nich. Ako a za čo sa máme modliť? Aby títo ľudia poznali Boha, boli vyslobodení z hriechu. Aby im Boh otvoril duchovné oči, aby ich zastavil v robení zlého. A je to už na Bohu, čo spraví. Pozrite sa, verím tomu, že prvá cirkev sa modlila za Pavla, apoštola. Prečo? Lebo bol kľúčovou osobou, ktorá bola v prenasledovaní prvej cirkvi. Bol tak plný energie, plný úsilia zatvárať kresťanov, lebo bol presvedčený, že robí dobre. Bol oklamaný. Človek, ktorý je oklamaný, zvedený, si myslí, že je dobre, nevie, že je oklamaný. A ja verím, že prvá cirkev sa modlila a prosili Boha, Pane, zastav tohto Pavla, Pane, zmeni jeho život, nech nerobí tieto veci. Otvor mu oči, zachraň ho. A volali k Bohu. A čo spravil Boh s Pavlom? Na jednej ceste do Damasku, keď mal poverovacie listiny, aby zatváral kresťanov do väzenia a mnohí z nich aj zomreli a Pavol bol aj pri mučení kresťanov a to bola naozaj, ostalo to do konca jeho života. Hovorí, že ja nie som hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev. A tak sa cirkev modlila a zrazu na ceste do Damasku ho zastavil Ježiš. A to stretnutie bolo tak silné, že oslepol na 3 dní, nič nejedol ani nič nepil. A hovorí, kto si, Pane? Ja neviem, kto si. A Ježiš mu hovorí, prečo mňa prenasleduješ? Cirkev, ktorá je prenasledovaná, Pán Ježiš hovorí, to som ja, vy mňa prenasledujete. Vy mne ubližujete. To je môj ľud a vy ubližujete mne. To bol moment, kedy Boh zmenil Pavlov život. Moment, kedy Ananiáš prichádza v Damasku a Duch Svätý mu hovorí, choď za Pavlom. Ale ja nejdem, ja sa ho bojím, pretože neboj sa, ja som ho zmenil. Ja som ho zmenil. A on bude môjim nástrojom. On poniesie evanjelium a bude veľa trpieť pre moje meno. Aj tak bolo.
Na druhej strane máme Herodesa, kráľa. Ten dal sťať Jakuba a Petra poslal do väzenia. A v Skutkoch 12 si čítame o ňom a cirkev sa takisto, verím, že modlila, aby Boh jednal, aby Boh konal. Pretože keď vám zabijú kľúčových vodcov, tak cirkev sa mobilizuje. Prvá cirkev sa veľa modlila. A nemodlila sa za upokojenie svojich egoistických túžob, za to, aby bola neviem aká bohatá, ale aby niesla evanjelium, aby kázali v moci Ducha Svätého. Keď si zoberiete prvé modlitby, Páne, daj nám silu a moc, aby sme sa nebáli, aby sme prosto smelo kázali Tvoje slovo. To boli modlitby prvej cirkvi. Volali na meno Ježiš, volali na moc Ducha Svätého, aby neprestali kázať Božie slovo v tom prenasledovaní. Nevolali po nejakých prosperitách a neviem po nejakých veciach pre svoje uspokojenie, pre naplnenie krásnych modlitieb, kde neviem čím, ale volali, aby boli plní ducha, aby neprestali kázať Božie slovo. A zrazu sa modlí cirkev a Duch Svätý začne jednať. A Boh sa dotne Herodesa a on padne mŕtvy. Sú ľudia, ktorých Boh zabil, ktorých Boh odstranil z cesty. A sú ľudia, ktorým Boh dal milosť pokáňu. Čo tým chcem povedať? Že je to na Bohu, čo Boh spraví, ale je to na nás, aby sme sa modlili za tých, ktorí sa protivia evanjeliu, aby robili pokánie. A nechajme Boha, nechajme Svätého Ducha jednať a konať. Ty a ja sa nepleďme Bohu do cesty. Kedykoľvek sa budeme Bohu pliesť do cesty, urobíme zle. Nechaj ty a ja Boha konať. Ak nám robia ľudia zle, poďme teraz sa modliť v tejto chvíli za daných ľudí a poďme ich klásť do rúk živého Boha. Poďme sa modliť, aby Boh im dal milosť pokáňu, aby Boh zmenil ich životy, aby Boh ich naplnil Svätým Duchom. Poďme v tejto chvíli sa modliť za ľudí, ktorých máš v svojom srdci a vieš, že ti ubližujú, vieš, že sa protivia Božiemu slovu. Poďme ich dať do rúk živého Boha. Pane, my sa modlíme v tejto chvíli. Modlíme sa v mene Pána Ježiša Krista za ľudí, ktorí nám robia zlé. A praktizujeme Tvoje slovo, Pane, pretože im chceme hovoriť pokoj. Chceme ich dávať do rúk živého Boha, aby sám Boh im otvoril oči. Sám Boh im dal milosť pokáňu. Pane, modlím sa za mojich bratov a sestry, ktorí čelia ťažkým skúškam, Pane Ježiš, protivenstvám doma, v práci, v škole, kdekoľvek. Pane, modlím sa, aby mali silu odpúšťať. Pane, modlíme sa za tých, ktorí nám ubližujú, aby Svätý Duch ich zmenil, aby Svätý Duch jednal a konal, aby Svätý Duch priniesol odpustenie, uzdravenie, aby im otvoril oči, Pane. Vydávame ich do rúk živého Boha a modlíme sa dnešný deň a hovoríme, že Bohu patrí pomsta, On sa odplatí, Pane. Ďakujem Ti, že nám prinášaš odpustenie. Ďakujem Ti nám, že nám prinášaš voľnosť a slobodu, Pane. Ja Ti ďakujem, že môžeme vydať týchto ľudí do rúk živého Boha, aby sám Duch Svätý konal a jednal. Pane, modlím sa aj za nás, aby sme rástli duchovne. Modlím sa aj za nás, aby sme obstáli, aby sme priniesli Kristov charakter. Aby náš život bol menený aj počas týchto skúšok. Prosím, Svätý Duchu, pomôž nám všetkým, aby sme preukázali Božiu lásku agapé. Aby táto agapé mohla rásť a mohla slúžiť týmto ľuďom. Pane, ďakujem Ti za silu. Ďakujem Ti za moc odpustenia. Ďakujem Ti, drahý Pane, že môžeme kráčať v bázni a v pokore, Pane. V slobode, v moci Ježiša Krista. Žehnáme tým, Pane, uvoľňujeme pokoj, uvoľňujeme dobro do životov týchto ľudí, ktorí nám robia zle, Pane. A modlíme sa za nich, aby boli spasení a žili pre Pána Ježiša Krista. Pane, ďakujem Ti za každého z nás, aj celý náš zbor, Pane. Modlím sa, Pane môj drahý, aby Tvoja ruka bola vystretá, Pane. Aby Božia láska agape bola viac a viac uvoľnená v tomto zbore, Pane, v našich srdciach, aby to bolo miesto odpustenia, miesto uzdravenia, miesto pokoja, miesto víťazstva, miesto plnosti a moci Ducha Svätého. Pane, pomôž nám, aby sme slúžili ľuďom aj tomuto mestu, kde sme. Nech je vyvýšené meno Ježiš a nech cirkev je hladná po Svetom Duchu. Amen. A modlíme sa za seba, aby sme obstali v tých skúškach. A teraz sme praktizovali túto modlitbu. Modlíme sa za seba, aby sme obstáli. Pán Ježiš hovorí apoštolom, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, keď boli v Getsemanskej záhrade. Pán Ježiš sa modlil hodinu, vrátil sa k ním a spali. Opäť sa modlil a opäť sa modlil a opäť ich našiel unavených, ako spali. A Pán Ježiš prosil cirkev, aby sa modlila. A to je múdrosť, pretože Ježiš nám dal príklad. V tej najťažšej situácii sa modlil. Prebojoval to na modlitbách a Boh, Otec, poslal anjelov a priniesol mu svoj pokoj a svoju silu, aby obstal ten posledný proces ukrižovania a tej celej agónie a toho celého zápasu. Ale čo spravili apoštoli? Nikto z nich neobstal, pretože sa nemodlili. Nikto z nich neobstal.
Nemodlili sa a preto neboli pripravení na to, čo prišlo na veľkú skúšku, kde nikto z nich neobstál. Prišla pomsta, Peter vytiahol nož a išiel sa byť. Hej. Prišiel strach, všetci zutekali, prišlo klamstvo, preto začal klamať a zaprel Pána Ježiša Krista. A všetci sa rozutekali preč. Potrebujeme sa modliť, bratia a sestry. Prosím vás, modlíme sa. Neprestajne sa modlíme za tých, ktorí nám robia zle, aby ich Boh zmenil. A Boh má moc ich zachrániť. Mnohí z nich budú v našom strede. Budú hovoriť o tom, že Boh ich sa dotkol skrze modlitby bratov a sestier, skrze tvoje a moje modlitby. Mnohí budú svedčiť, ako sa protivili evanjeliu. Mnohí budú svedčiť o tom, ako uverili v Ježiša Krista, ako Boh zmenil ich život. Mnohí títo ľudia budú v našom strede, budú dvíhať ruky a budú plní Ducha Svätého. Budú svedčiť o tom, že Boh je mocný a Boh je Pán a kráľ kvôli tvojim a mojim modlitbám za týchto ľudí. Kvôli tomu, že Božia láska agape prúdila z tvojho a mojho života v týchto daných situáciách. Modlíme sa, volajme k Bohu. Ja nemám tú silu ani moc. Ani ty ju nemáš, ale Svätý Duch má. A kedykoľvek sa cirkev začala modliť, kedykoľvek cirkev začala volať k Svätému Duchu, Duch Svätý zostúpil a jednal. Pozbudzoval prvú cirkev, keď mnohí boli zabití, mnohí vodcovia zomreli kvôli evanjeliu a cirkev sa neprestajne modlila. Cirkev neprestajne volala k Bohu a šírila Božie slovo. Nezostala zatrknutá, nezostala v horkosti, neuzavrela sa do seba, do svojich krásnych modlitebien, ale išla von a kázala Božie slovo, získavala učeníkov pre Ježiša Krista každý jeden deň. Toto všetko nevylučuje, že ako kresťania potrebujeme jednať s prevrátenosťou, nečestnosťou, hriechom doma, na pracovisku aj v cirkvi. Dokonca niekedy musíme prerušiť určité vzťahy, pretože majú negatívny vplyv na nás. Toto to nevylučuje. Božia láska to nevylučuje. Ale stále so správnym postojom v svojom srdci. Potrebujeme rozvíjať dobré návyky. Toto je podceňované mnohými kresťanmi. Návyky sa rozvíjajú len praktizovaním, až pokiaľ sa nestanú súčasťou nášho života. Čo tým myslím? Uvediem jeden príklad. Michael Phelps je americký plavec, má 40 rokov teraz. A čo je na ňom také zvláštne? Bol veľmi dobrý v plávaní. A nielen, že bol dobrý, ale bol excelentný. Michael drží niekoľko svetových a olympijských rekordov. A čo je jednou z príčin, že bol tak dobrý? Jeho praktizovanie plávania každý deň. Mal obrovskú disciplínu, plával 80 km týždenne. To znamená viac ako 10 km denne. Praktizoval plávanie. Apoštol Pavol rozumel moci praktizovania disciplíny, preto povedal, preto ja tak bežím, nie ako na neisto, tak zápasím, nie ako by som vzduch rozrážal, ale ukazujem si telo a službe ho podrobujem. Alebo zaobchádzam tvrdo so svojím telom a ovládam ho. Aby som sám nebol nehodný, keď iným kážem. Vo svete vystávajú mnohé nové aféry známych kresťanských vodcov, hudobníkov, spevákov. Mnohí sa teraz priznávajú k nemorálnemu životu na drogách a skladali kresťanské piesne. Populárne, kde milióny ľudí pozerajte piesne. A daný človek povie, že som bol na drogách, na heroíne a tak ďalej. Nech nám Boh pomôže. Lebo Boha nikto z nás neoklame. Raz budeme stáť pred živým Bohom. A to divadlo, ten aplauz skončí. A Boh bude hodnotiť a súdiť tú realitu. Mnohí ľudia pohoria a mnohí tí, ktorí boli v kútoch, o ktorých svet nevedel, budú vyzdvihnutí. Mojou túžbou je, aby sme dobehli beh a dobojovali boj. Mojou túžbou je, aby sme neurobili nič viac, nič menej ako to, čo máme spraviť v našom živote. Nech Boh nám pomôže, aby sme žili v bázni a v pokore, aby sme žili v moci Svätého Ducha. Nech je hriech a prevrátenosť vzdialená od nás. Klamstvo, čarovanie, nenávisť, neodpustenie, horkosť, pýcha, nech sú vzdialené preč od nás. Nech žijeme čistý a svätý život. Nech sa posvecujeme a nech sa to Bohu páči a nech Boh má v tom radosť.
Potrebujeme praktizovať dobré návyky. Pavol hovorí v 8. verši, láska, agape, nikdy nezanikne, alebo nikdy neprestáva. Proroctva sa pominú, jazyky umlknú, poznanie bude prekonané. Pavol opisuje dočasné trvanie duchovných darov a dáva ich do kontrastu s agape a dáva 3 ilustrácie. Dieťaťa, zrkadlo a poznanie vo verši 11 a 12. Láska nikdy neskončí, píše Pavol. Nikdy ju nič iné nenahradí. Prečo? Pretože Boh je láska a Boh je večný. Toto miesto dokazuje existenciu darov Svätého Ducha až do doby, kedy cirkev bude spolu s Ježišom. Dary Svätého Ducha nezanikli, oni sú tu stále dané Bohom pre cirkev. Toto miesto jasne potvrdzuje. Dary sú potrebné Svätého Ducha. Dary potrebujeme k službe, ku kázaniu. Dary sú potrebné, aby cirkev bola zdravo budovaná. A sú, pokiaľ cirkev tu nebude. A láska prekonáva všetky dary, pretože ich všetky prežije. Proroctva sa pominú, jazyky umlknú a poznanie bude prekonané. Sú ohraničené a nebude viac potrebný žiadny dar, keď budeme spolu s Kristom. My nebudeme potrebovať nič, žiaden dar. Láska nikdy neprestáva. Čo to znamená? Nevzdáva sa, neodpadne od viery. Nikdy nie sme tak znechutení, že zanecháme svoju vieru. Stále Bohu dôverujeme. Neznamená to, že dosiahneme stále to, čo my chceme, ale znamená to, že Boží zámer bude dokončený. A aký je Boží zámer? Že nás zmení na tejto zemi na svoj obraz. Vieme, že všetky veci slúžia na dobro tým, čo milujú Boha, ktorí sú povolaní podľa jeho predsavzatia. To je nádherné zasľúbenie, ktoré Boh dal tebe a mne. Aby sme vedeli, že čokoľvek sa deje v našom živote, čokoľvek sa deje, Boh je nad tým, je to Boží zámer. A Boží zámer je dobrý pre teba, pre mňa. Boží zámer bol dobrý pre Jozefa v Egypte, keď bol vo väzení. Nerozumel všetkým veciam, ale bol dobrý nakoniec, pretože prišlo Božie požehnanie, záchrana pre Izrael. Boží zámer bol dobrý s Mojžišom, s Dávidom a aj s tebou, aj so mnou. Boh má dobrý zámer. Lebo ktorých vopred poznal, tých aj predurčil, aby boli podobní obrazu jeho syna. Aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. Keď praktizujeme lásku, napokon zažijeme Boží zámer v našom živote. Keď Biblia hovorí, že láska nikdy neprestáva, je to pravda. Naplní Boží zámer v našom živote a my budeme podobní viac Ježišovi Kristovi. Pavol hovorí ďalej vo verši 9, lebo iba šťastí poznávame a šťastí prorokujeme. Teraz máme len čiastočné poznanie, čiastočne prorokujeme. Ale vo veku, ktorý príde, budeme schopní pochopiť všetko, čo je teraz tak tajomné. Pochopíme aj jeden druhého. Nebudeme sa pozerať na druhého človeka skrze tmavé okuliare, alebo na nejaký odraz v zrkadle. Dokonali v láske už viac nebudeme mať nedorozumenia. Aj keď máme Bibliu, cirkev, duchovné dary, naše poznanie je stále nedokonalé a neúplné. A čo to znamená? Že nemáme všetko zjavené z Biblie, všetky výklady, nerozumieme všetkému. Iba šťastí. Sú veci, ktoré nám budú dané poznaniu, keď budeme s Pánom Ježišom. Dokonca nie všetky situácie, okolnosti, ktoré nás postihnú v živote, budú odkryté a zjavené tu na zemi. Nerozumiem. A mám dobrú správu pre každého z nás. To nás privádza k tomu, že potrebujeme prijať iba vierou a dôverovať Bohu, že On má všetko pod kontrolou a bez Jeho rozhodnutia by sa nič nestalo. Aj vo veciach, ktorým nerozumieme. Stanú sa ťažké veci, ťažké udalosti v životoch veriacich ľudí, ktoré nevieme vysvetliť, nevieme pochopiť. Prečo? Prečo mladý človek z úprimnej veriacej rodiny bol povolaný k Bohu? Prečo sa stala vec, že niekto je postihnutý nejakou chorobou a Boh ho neuzdravil? Nerozumiem všetkým veciam, ja im nerozumiem. Mnoho rokov slúžime ľuďom a boli veľmi ťažké, zložité situácie mnohé, ale jedno vieme. Pozbudzujem seba aj druhých ľudí, že Boh je nad tým všetkým. Boh je nad tým všetkým, bratia a sestry. Keď teraz nerozumieš tým veciam, možno, že ťa prepustili z práce, možno, že
si v ťažkej situácii, v rodinnej situácii, vo finančnej situácii. Nerozumieme všetkým veciam. A jednáš čestne, spravodlivo. Miluješ Boha, máš bázeň pred Bohom. Aj s Božným ľuďom prídu ťažké situácie do života. To nikde nie je vynechané z Biblie, že Pavol hovorí, cez mnohé súženia musíme vojsť do Božieho kráľovstva. Cez mnohé boje a mnohé zápasy. Dokonca by som povedal, že viac tlakov, viac protivenstiev máme, keď sme veriaci ľudia, ako keď sme neboli. A zvlášť, keď sme plní ducha, horliví pre Božie veci, pretože nepriateľ si používa mnohých ľudí, mnohých nábožných ľudí, aby nás zastavil v tom duchovnom raste, aby zastavil to, aby sme kázali Božie slovo. Niekedy sa pýtame, čo som ja tým ľuďom spravil? Že ma nemajú radi. Čo spravil Ježiš ľuďom, že ho nenávideli? Veď neurobil žiaden hriech. Nie, Satan ho nenávidel. A on poštval ľudí proti nemu. Tak je to aj s nami. Ale táto Božia pravda, že Boh je nad tým a Boh vie, nás oslobodzuje od strachu, zúfalstva, od otázky, prečo sa to stalo. Job mal niekoľkých priateľov, ktorí neboli dobrými priateľmi. A ktorí hľadali, že urobil hriech, keď mu bolo ťažko a on hovorí, o ničom neviem, že by som spravil zle niečo voči Bohu. Snažil som sa dodržiavať jeho slovo, jeho príkazy a tak ďalej. Ale musí byť Job nejaký hriech v tom živote, lebo toto istote by sa nestalo človeku, keby ho Boh mal rád. A nakoniec tá situácia sa otočila tak, že Job sa musel modliť za ich priateľov, aby Boh nejednal s nimi. Job nerozumel a hovorí, doteraz som len pozoroval, vnímal a teraz som pochopil. Teraz som zažil, že čo Boh mal, aký úmysel so mnou. A sú veci, ktoré nepochopíme na tejto zemi vôbec do konca nášho života. A preto ty a ja musíme byť opatrní pri vynášaní súdov, rozsudzovaní. Musíme byť veľmi citlivý opatrní, pretože nevšetkému chápeme a nevšetko vieme pochopiť a rozsúdiť. Pavol hovorí, množné číslo my znamená, že slovesa poznávame, prorokujeme, nie sú limitované iba na dobu života apoštola Pavla. Pavol ide ďalej a hovorí, ale keď príde to, čo je dokonalé, to, čo je čiastočné, sa pominie. Ak príde dokonalosť, to, čo je čiastočné, pominie. Dokonalosť príde s druhým príchodom Pána Ježiša Krista. Joelovo proroctvo, ktoré cituje Peter na letnice, pokračuje až do príchodu Dňa Pánovho, to znamená do príchodu Ježiša Krista, druhého príchodu Ježiša Krista. Joel píše, a Peter to cituje, v posledných dňoch, hovorí Boh, vylejem svojho ducha na každé telo, vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať. Čiže aj ženy sú v službe. Hovorí, vaše dcery budú čo? Prorokovať. To platí stále. Vaši mládenci budú mať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. V tých dňoch vylejem svojho ducha aj na svojich služobníkov a svoje služobnice a budú prorokovať. Urobím divy hore na nebi a znamenia dolu na zemi, krv, oheň a kúdoly dymu. Slnko sa premení na tmu a mesiac, na krv, skôr ako príde deň Pánov, veľký a slávny, skôr ako príde druhý príchod Pána Ježiša Krista. Vtedy, keď budeme s Ježišom Kristom, vtedy už to čiastočné pominie. Naše poznanie zostáva čiastočné, pokiaľ neuvidíme Krista tvárou v tvár. Naša dokonalosť nemôže byť úplná, pokiaľ sa Kristus nevráti. My budeme vzkriesení a budeme mať nové tela, ale o tom budeme hovoriť v 15. kapitole. Keď budeme hovoriť o vzkriesení, nových telách, o novom nebi, o novom Jeruzaleme, o budúcnosti, ktorá čaká Boží ľud. Pavol píše ďalej a hovorí, keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, zmýšľal som ako dieťa, usudzoval som ako dieťa, keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. A Pavol používa analógiu s dieťaťom, ktoré rastie v dospelého človeka na ilustráciu rozdielu medzi neúplným, čiastočným poznaním v tomto živote a úplným poznaním, ktoré bude zakúsené, keď budeme s Ježišom. Keď apoštol Pavol hovorí, keď bol dieťa, hovoril, rozmýšľal, usudzoval ako dieťa, ale keď sa stal mužom, odložil detské veci, zdôrazňuje obmedzené a nezrelé chápanie duchovných práv, ktoré majú kresťania vo svojej súčasnej pozemskej existencii, v porovnaní s dokonalým chápaním, ktoré budú mať vo večnosti. A preto Pavol hovorí, teraz vidím len akoby v zrkadle, v záhade, ale potom z tváre do tváre. Teraz poznávam šťastie alebo čiastočne,
ale potom poznám dokonale tak, ako aj ja som poznaný. Iný anglický preklad hovorí, všetko, čo teraz viem, je čiastočné a neúplné, ale potom budem vedieť všetko úplne. Rovnako ako ma Boh teraz pozná úplne. Mesto Korint bolo známe pre svoje zrkadlá, ktoré v tej dobe boli z lešteného bronzu, v ktorom sa dal vidieť iba nedokonalý obraz. Nemali ako my dnešné zrkadlá. A keď si sa pozreli do tohto bronzového lešteného, do tohto bronzového zrkadla, tak to bolo len taký odraz, odblesk, matný tej tváre. A toto je v protiklade s priamym a jasným videním Pána, keď budeme s ním. Teraz vidíme, Pavol hovorí nejasne, alebo ako podstatné meno hadanka, záhada. Potom budem poznať tak, ako som aj ja poznaný. Boh vie o mne všetko. Už teraz Boh vie o mne všetko, lebo on je vševedúci. Ale v nebi budem poznať Boha tak dokonale, ako len dokážem. Budem poznať tak, ako som aj ja poznaný. Neznamená to, že budem všetko vediaci ako Boh, ale znamená to, že ho budem poznať tak dokonale, ako len dokážem. Nie je správne si myslieť, že večnosť je konečnosť. Je to kontinuálna komunikácia, poznávanie Boha, ktoré nikdy neskončí vo večnosti. Jeho slávy, jeho majestátu a jeho nádhery, lebo to je nevyčerpateľné. To nikdy neprestane. Budeme Boha spoznávať každý jeden deň vo večnosti. Jeho slávu, jeho dobrotu, komunikáciu s ním. Ako vykúpenie, zachránení od večného odsúdenia vo vzkriesenom tele budeme neustále viac a viac poznávať jeho slávu a prijímať všetko od neho, poznávať každé tajomstvo, každé poznanie. Je to nekončiaci proces. Je to nekončiaci proces. A Pavol končí túto kapitolu. Teraz teda zostáva viera, nádej a láska. Tieto tri, ale najväčšia z nich je láska agapé. Čo hovorí Božie slovo? Že na konci všetkého, keď budeme stáť pred Bohom, nebudeme už potrebovať vieru. Pretože budeme priamo v Božej prítomnosti. Božie zasľúbenia budú naplnené v našom živote. Nebudeme potrebovať ani nádej. Čo je nádej? Nádej je uistenie o veciach, na ktoré sa nadejeme. V Božej prítomnosti už viac nebudeme potrebovať nádej, pretože nádej sa naplnila. Ale láska pokračuje. Prečo? Pretože Boh je láska. My budeme pokračovať v raste Božej lásky voči Otcovi, Ježišovi a Duchu Svätému a jeden voči druhému. Skutočná láska nikdy neprestane, pretože je z Boha. Otázka dnešný deň je, chceme zažiť túto lásku agape? Možno nikdy v živote, keď počúvaš túto kázeň, si Božiu lásku agape v svojom živote nezažil. Poznáš iba tú ľudskú lásku a v mnohom si bol sklamaný. Frustrovaný, znechutený. Zranený a tie zranenia si držíš v sebe. Chcem ti dnešný deň ponúknuť Božiu lásku agape, ktorá je v Kristovi Ježišovi. Uver v Pána Ježiša Krista. Vydaj mu svoj život a zažij Božiu lásku. Zažij Bože vyslobodenie z horkosti, z neodpustenia, z nenávisti, z pomstiktivosti. Sú ľudia, ktorí sú ovládaní hnevom, zúrivosťou. Sú až poviazaní, zdemonizovaní. Božia láska agape ťa dokáže zmeniť. Pán Ježiš Kristus je jediná nádej pre teba. Jediné odpustenie. Ak my zažijeme odpustenie, potom to odpustenie môžeme dávať ďalej. Ak ja môžem dať len to druhým ľuďom, čo sám mám. Príď teraz k Bohu a povedz mu, Pane, som hriešník. Nikdy som nepoznal tvoju lásku a ju chcem poznať. Chcem poznať moc tvojej lásky agape. Chcem ju zažiť prakticky v svojom živote. Poďme sa modliť teraz. Poďme volať Bohu. Ak si veriaci človek a Duch Svätý hovoril do tvojho a môjho života, a sú oblasti, kde vieš, že potrebuješ urobiť si poriadok. Vieš, že potrebuješ ísť za danými ľuďmi, prosiť o odpustenie. Odpustiť sám sebe. A my na to sílu nemáme. Možno, že si to odkladal neustále. Neustále. Ale Duch Svätý ťa usvedčuje a Duch Svätý ťa pozbudzuje k tomu, aby si to urobil. Aby sme nebránili Bohu a jeho láska, aby prúdila cez náš život. Chcem ti povedať, u Boha je všetko možné. Boh prináša odpustenie teraz do tvojho života. Boh prináša nádej teraz do tvojho života. Boh prináša uzdravenie do tvojej duše.
Vieme o tom, že jediné uzdravenie našej duše môže prísť len skrze pôsobenie Svätého Ducha. Poďme teraz Boha, poďme sa všetci modliť. Túto lásku môžeme zažívať neustále. Ona je zdrojom nášho života. V dobrých a v ťažkých chvíľach. Len z agape dokážeme prekonať všetko. Páne, ja ti ďakujem aj dnešný deň za tvoje slovo. Ďakujem ti za tvoju lásku agape, ktorá nás vedie k odpusteniu, k uzdraveniu, k vyslobodeniu zo všetkého hriechu, zo všetkej nenávisti, všetkého zlého. Ďakujem ti, Duchu Svätý, že posílaš svoje slovo, aby si dával poznať svojmu ľudu pravdu, pretože Božia pravda vyslobodzuje. Ďakujem ti, že nemusíme žiť v temnote. Ďakujem ti, že nemusíme žiť v poviazaní už viac. Nemusíme žiť v nenávisti, v neodpustení. Nemusíme žiť v poviazanosti, v otroctve hriechu. Ďakujem ti, Svätý Duchu. Ďakujem ti, že prinášaš odpustenie. Pane, ďakujem ti, že tvoja krv tiekla za všetkých nás, Pane Ježiši Kriste, aby sme boli očistení. V tejto chvíli sa modlím, Pane, za ľudí, ktorí potrebujú odpustiť. Prosím, Svätý Duchu, pomôž im. Ak Duch Svätý hovorí do tvojho ducha, hovorí konkrétne mená, povedz to Bohu, pros Boha, konkrétne udalosti, situácii, vyznaj to Bohu, pros Boha odpustenie. Ak je potrebné ísť potom za danými ľuďmi, chod za nimi a pros o odpustenie. Pane, ďakujem ti. Ďakujem ti, že v tejto chvíli prinášaš uzdravenie, Pane, do každej ľudskej duše, ktorá volá na tvoje meno, Pane. Nepriateľ nemá moc tam, kde je Božie odpustenie. Nepriateľ nemá moc tam, kde je Božie odpustenie. Ďakujem ti, že tvoja láska je vyliata v našich srdciach. Otvárame sa pre tvoju lásku, Pane. Otvárame sa tebe, Duchu Svätý, aby si konal a jednal. Prosím, príď a jednaj. Prosím, príď a konaj v našom živote. Príď, Duchu Svätý, príď a prinášaj svoje uzdravenie do nášho tela, ducha a duše. Drahý Pane Ježiši Kriste, ďakujeme ti. Ďakujeme ti, že nie sme otrokmi, Pane, hriechu, ale že patríme Ježišovi Kristovi a sme jeho deti a deti slobody. Amen. A chcem nás všetkých viesť teraz v spoločnej modlitbe. Prosím, opakujte túto modlitbu po mne. Ak je vo vašom srdci, poďme spolu sa modliť. Opakujte ju po mne. Pane Ježišu, ďakujem ti, že si zomrel za moje hriechy. V tejto chvíli ti vydávam svoj život. Odpúšťam všetkým tým, ktorí mi ublížili a zranili ma. Uvoľňujem svoje srdce, svojho ducha pre odpustenie a uzdravenie skrze pôsobenie Ducha Svätého. Uzdrav, Ježiš, moju dušu. Vysloboď ma z nenávisti, vysloboď ma z neodpustenia, vysloboď ma z horkosti a pomstichtivosti. Drahý Ježiš, môj život patrí tebe. Ďakujem ti za tvoje vyslobodenie a ďakujem ti za moc Ducha Svätého v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Milí bratia a sestry, nech vás Boh požehná. Prajem vám pokojnú nedeľu a budúci týždeň máme spoločné bohoslúžby na Kráľovej na ranči o 10:00. Pre vás, ktorí môžete prísť. A tešíme sa, že je niekoľko ľudí, ktorí vydali svoj život Bohu a chcú verejne vyznať to aj vodným krstom, takže máme ľudí, ktorí chcú sa dať pokrstiť. Takže tešíme sa na spoločný čas, kedy sa zídeme, celý zbor, bratia, sestry z celého okolia a spolu budeme na Kráľovej na ranči o 10:00 mať bohoslúžby, vodný krst a spoločné posedenie do celé poobede až podvečer, takže pozvite známych a blízkych, rezervujte si tento čas a verím, že bude čas pokoja a požehnania a že cirkev rastie aj v tomto meste v moci a priazni Ducha Svätého a že Boh s nami neskončil a Boh má dobrý plán. Nech vás Boh požehná. Amen.